konečne, tak je ľahšie sa rozpráva po víťaznom zápase a dnes tie 2 góly stačili na tú výhru. Ako si videl obidva? Tak ten prvý bolo vlastne rýchlo využitá presilovka, pobuli, veľmi dobre to Maťo Škoda odtiahol a Milan to tam ešte pred bránou tečoval a ten druhý to bolo krásne zrýchlenie a krásny gól Milana Bartoviča a ukázal proste, že tým kapitánom je právom. Mali ste už dusno v kabine? Tak dusno, nenazýval by som to dusnom, ale samozrejme každý sám na seba už si začal vytvárať taký tlak a tie puky ešte stále občas nám uskakujú, ale ten zápas minulý, keď si rozoberieme na drobno, tak nebol zlý. Mali sme tam veľa šancí a oni vždy, keď dali gól, tak nás to položil, potom sme sa postavili a znovu šance, znovu gól. Takže minulý zápas bol trošku nešťastný a dnes sme mali aj trochu šťastia, ale to aj super, lebo my sme tam taktiež mali pekné šance. Dá sa povedať, že už to bola taká hra ako minulý rok? Aj ten výkon? No, ja som tu bol na konci, ale mám pocit, že sme si možno aj viacej šanci vytvorili, hlavne v prvej tretine. Do toho tlaku sme sa dostávali v tých presilovkách a tam v útočnej fáze to nebolo zle, len tá finálna fáza, ale našťastie, ako som hovoril, 2 góly stačili dnes. V tej situácii prvej tretine, čo si sa tam zranil, alebo čo sa tam ti stalo? Tak... Z tribúny to vyzeralo, že opäť koleno? Bolo to koleno, no. Bohužiaľ, ale snažil som sa na to nemyslieť a trošku sme tomu pomohli, teda fyzioterapeuti mi s tým pomohli a chcel som pomôcť mužstvu, lebo máme Mária Blížňaka zraneného a keby som ešte odstúpil, bolo by to ťažké pre chalanov, ale našťastie to s tým išlo hrať.